Vítajte v Karma klube. Dnes by som chcela naviazať na to, o čom sme hovorili minule. Sebeckosť. Tun, tun, tun. Keď vám to znie hrozne, je to dobré, že budete počúvať nasledujúcich pár minút, pretože potrebujem znova zdôrazniť, aby ste boli sebeckí. Viem, že väčšine z nás hovorili, keď sme boli malí, nesmiete byť sebecký, nesmieš byť sebecký, musíš sa podeliť s tým koláčom, budeš musieť byť milý, pomáhaj, to je super, tak sa to robí. A áno, je to správne, všetci chceme byť láskaví, všetci chceme pomôcť, navzájom si pomáhame, je to super. Ale keď pomáhate, aj keď nechcete, pretože chcete vyzerať dobre, tak niekde je problém. Pretože niekde zoberiete sebe, keď dáte niekomu. A to nie je OK, zostane to ako si nevyvážené. To znamená, chcela by som sa, aby sme sa pozreli dobre ešte raz na to, prečo neviete byť sebecký. Prečo sa bojíte? Prečo chcete byť stále milí? Hej. Keď vám niekto povie, aha, a prečo nemôžeš so mnou von? A vy chcete písať. A vlastne máte pritom ten blbý pocit, že Ježiš už mi nezavolá na budúce, keď teraz nepôjdem, alebo panika, alebo urobím niečo zlé, nebudem milý, nebudem ten dobrý. Tak tu je dobré si zobrať lupu a pozrieť sa zblízka, čo sa deje. Pretože keď vás má niekto rád a vy mu poviete, vieš čo, potrebujem teraz písať, lebo naozaj potrebujem dať čas sebe, chýba mi to. Ten človek, keď vás má rád, tak povie, aha, OK. A možno aj on si vytvorí ten priestor, kedy urobí niečo sám pre seba. Pretože možno sa chronicky bojí byť sám, alebo tam môže byť už čokoľvek, čo je jeho. Ale späť k vám. Ja nechcem, aby ste boli milí. Na to sa môžeme vysrať. Umelci nemajú byť milí. Môže byť aj milí, ale musia byť všetko možné, čo umelci sú. A vy ste nielen milí, ako nie ste len plochá osobnosť, ktorá je milá celý čas. Ste niekedy aj nasraní, ste niekedy divokí, niekedy ste zúriví, niekedy ste kontroverzní, niekedy ste naozaj rušiví. A ja chcem, aby ste boli úplne všetko, čím ste. Aj môžete byť plačliví, môžete byť otrávni, môžete byť úplne... Dovolte si to. Je to všetko v poriadku. A je to súčasť tej vašej jazdy. Takže poďme do toho a poďme sa ešte raz pozrieť veľmi pozorne na to, v čom sme sa posunuli a kde ešte potrebujeme viacej sebeckosti. Čiže dnešné cvičenie je zase z dvoch častí. Prvá časť je, naozaj si dajte ruku na srdce a odpovedzte na vetu. Aký je stále váš najväčší kreatívny blok? Hej. Čo robíte ešte stále? Ako blokujete sami seba v tom, že si veríte, že môžete uskutočniť ten svoj masterplán, ten svoj sen? Možno, že už nemáte žiadny blok. Voilà, super. Možno už píšete tú knihu. Možno, že tam bude presne to isté, čo tam bolo ešte pred 2 týždňami, keď ste robili toto cvičenie alebo podobné prvýkrát. A je to super sa na to pozrieť a čokoľvek tam je, tak s láskou si povedať, aha, super, OK. Proste ako niekto, kto sa na to pozerá z diaľky. Žiadne hodnotenie, iba sa pozrieme, je to informácia, podľa ktorej pôjdem ďalej. Takže vyhodnotíme, kde sme a pokračujeme. A všetko je správne. A druhá časť cvičenia, ku ktorej vás pozývam je, pozrieme sa na 5 vecí, ktoré by ste chceli urobiť, kebyže ste super sebecký a super zlý, hociaký, aký chcete byť, bláznivý, švihnutý, úplne čokoľvek. Takže môže to byť, vypeckujem hudbu, aby som nasral susedov a budem holý tancovať po byte. Alebo to môže byť, pôjdem von a rozkopem nejaké snehové gule, teraz je vonku sneh, tak ma to napadlo. Môže to byť úplne čokoľvek chcete. K čomu by ste vlastne nemali gule, alebo sa neodvážili. Ale keby ste boli sebeckí, alebo akýkoľvek, tak by ste si to dovolili. Takže jediné pravidlo pri tomto cvičení je čokoľvek. Whatever. Tak poďme do toho a budem sa veľmi tešiť, čo z vás vylezie.